Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne naučíte, ako počítač číta JavaScript. Prechádzame do novej kapitoly menom globálne oproti lokálnemu. Globálny obor platnosti proti lokálnemu oboru platnosti. V tejto kapitole sa dozviete o rozdiele medzi popise kapitoly je napísané o rozdiele medzi lokálnymi premennými a lokálnymi premennými. Samozrejme, aj medzi nimi je rozdiel, ale predpokladám, že tu malo byť skôr o rozdiele medzi globálnymi premennými a lokálnymi premennými. Začíname teóriou. Skôr ako sa do toho pustíme, uvedieme novú terminológiu. Tento snímok, ktorý máme k dispozícii na začiatku každého cvičenia, má špeciálne meno. Volá sa globálny snímok, globálny obor platnosti. A premenné, ktoré píšeme do tohto snímku, sa nazývajú globálne premenné. Tieto globálne premenné sa neničia, nikdy sa neničia. Premenné v iných snímkoch sú nazývané lokálne premenné. Vytvárajú sa počas volania funkcie a keď získame z tej funkcie výsledok, tak sa zničia. Keď hľadáme nejakú premennú, vždy najskôr hľadáme tú premennú a jej hodnotu v poslednom frame, v aktuálnom frame, na ktorom pracujeme. A ak tú premennú tu nenájdeme, tak ju potom hľadáme v globálnom frame. Nie je to úplne presne povedané, hľadáme ju tam, kde je tá funkcia deklarovaná. No a v našom prípade je to väčšinou v globálnom frame. Ale mohlo by sa stať, že funkcia je deklarovaná v rámci inej funkcie, tak potom by sme mohli hľadať najskôr tú premennú v lokálnom frame príslušnom tejto vonkajšej funkcii a až potom globálnom. Takže mali by sme taký reťazec. Vlastný lokálny frame, funkcie, v ktorej je tá príslušná funkcia definovaná a potom globálny frame. Ale v týchto lekciách pravdepodobne budeme mať všetky funkcie deklarované v globálnom priestore. Prečo globálny frame? Je to preto, že to je jediný frame, ktorý existuje, keď sa funkcie vytvárajú. Rýchlo sa presunieme až na riadok 4. Takže najskôr si vytvoríme premennú x. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 1. Potom si vytvoríme premennú y. Hodnotou bude primitívna číselná hodnota 2. Potom vytvoríme funkciu, pretože hodnotou premennej f bude referencia na tú funkciu. A podobne vytvoríme ďalšie dve premenné. Ich hodnotou bude tiež referencia na funkciu. Ďalšia funkcia začína na riadku 6 a bude na ňu referovať premenná g. A na funkciu, ktorá začína na riadku 9, bude referovať premenná h. Ostávame sa až na riadok 12, kde ideme volať funkciu. Chceme sa vrátiť na riadok 12. Vytvorili sme si lokálny frame. Volali sme funkciu f. Definícia tej funkcie začína na riadku 3, takže naozaj sme sa dostali na riadok 4. Tu chceme zistiť hodnotu premennej x. Nedeklarujeme premennú x, nie je to kľúčové slovo let, ale chceme zistiť hodnotu premennú x.
hodnotu premenné x a zvýšiť ju o 3. Sme v tomto frame, x tu nie je. Takže keď nenájdeme x v lokálnom frame, tak si pozrieme, kde je tá funkcia deklarovaná. Je deklarovaná na riadku 3, nachádza sa v globálnom frame. Tak hľadáme tú premennú x tiež v globálnom frame. V rodisku, tak povediať, z tej funkcie. Takže bolo tam jednotka, 1 plus 3 je 4. Ničíme frame 12, sme vybrali zásobníka volaní, ideme volať funkciu na riadku 13. Vytvárame si frame, máme tu 5, premenná x a hodnotou bude hodnota argumentu 5. Máme funkciu g, na riadku 7 máme opäť premennú x, opäť ju nedeklarujeme, to je dôležité, ale chceme zmeniť jej hodnotu na takú, aká tam bola, plus 1. Tento raz to x máme priamo v tom lokálnom frame. Tak budeme zvyšovať túto premennú x, nie tú premennú x v globálnom frame. Takže si to ukážeme, bola tam 5, teraz tam bude 6. Ničíme frame, vraciame sa na riadok 13, kde ideme volať funkciu h, pretože s tým výsledkom nič nerobíme. Opäť voláme funkciu, takže si vytvoríme nový frame, tá premenná h očakáva parameter x. Takže do zásobníka volanie si vložíme 14, vytvoríme si nový frame, tam bude premenná x a hodnotou premenné x bude hodnota nášho argumentu, čiže 3. Voláme funkciu h, to je táto funkcia, na riadku 9. Ešte keď sa dáme do vykonávania jej tela, tak vidíme, že v jej tele voláme ďalšiu funkciu. Voláme funkciu, tak do zásobníka volanie si určíme navratovú adresu 10, vytvoríme si frame pre toto volanie. Takže voláme túto funkciu f. Vidíme, že v tom aktuálnom frame pre volanie funkcie f sa premenná x nenachádza. A nepostupujeme tak, ako by ste možno očakávali, že pôjdeme pekne po rade, ale pozrieme si, kde tá funkcia f je definovaná. Je definovaná v globálnom frame, tak to x nehľadáme tu, ale až v globálnom frame. To znamená, x v tomto strede, v tomto prípade nevyužívame. Takže ideme urobiť to, čo treba. Na riadku 4 vidíme, že premennú x máme zvýšiť o 3. Bude tam 7, ukončíme funkciu, vyberieme do zásobníka volaní a ukončíme aj celkovo vykonávanie toho programu. To je koniec teórie. Dúfam, že si spolu so mnou môžete povedať vakata. Pochopil som. Majte sa.